Akože celkovo sa mi v Žarnovici páči, akurát by som zmenila taký ochotnejší prístup úradníkov na mestskom úrade. Aj dlhé čakanie a potom už aj taký prístup je. Dlhé čakanie, ale niektoré veci im veľmi ťažko dochádzajú. Človek môže doniesť materiály, dokonca aj zo súdu, a oni veľmi ťažko sú ochotní to akceptovať, čo sa týka sporov ohľadom pozemkov a podobne. Takže nemám dobrú skúsenosť. Viete, tam sa jednalo o prechod cez náš pozemok a ako boli podané informácie nášmu odporcovi, ktoré neboli pravdivé, a my sme sa museli domáhať na súde. A nakoniec teda sa to ututlalo, ale tú prekážku, ktorú nám dotyčný do cesty dal, tak mesto nebolo ochotné a nebolo schopné, aby to mestská polícia odpratala. Doteraz mám v ceste tyč. Takže máte pocit, že neboli objektívni? Áno, že proste tým pádom, že nie som tunajšia, tak mala som pocit, že sa prinadrža tým ako keby domácim. Tak bolo tu také podanie v nejakom v tomto smere, čo sa týka nejakých majetkových problémov, teda pozemkových problémov. No vlastne v tejto veci riešil to kolega. Bola spravená taká konzultácia vlastne kvôli tejto veci na obvodnom oddelení a vtedy sme zistili, že vlastne také podanie, ako aj my sme mali, tak vlastne mala aj štátna polícia. A keďže mala takéto podanie aj štátna polícia, tak my sme už ďalej nepokračovali, pretože tie kompetencie všetky preberala štátna polícia. Mhm. Takže my už sme potom vlastne tú vec, dá sa povedať, ako ukončili u nás, pretože duplicitne by sme niečo šetrili, keďže taká istá vec bola riešená na obvodnom oddelení. A si to ani nemôžete. Hej? A nemôžeme, áno, nemôžeme. Pretože už keď vlastne to bolo na štátnej polícii, tak vlastne tie kompetencie a vlastne všetky tie právomoci preberá štátna polícia. Takže my už sme to vlastne ďalej ani neriešili. No ale vy ste dostali teda nejaké rozhodnutie zo súdu, aspoň teda tá pani tak hovorila, Nie. Žiadne rozhodnutie my zo súdu nedostávame, lebo vlastne my tam nefigurujeme ako tretia osoba, dajme tomu. Takže ja vám poviem, ja som žiadne rozhodnutie ani nevidel a my to ani zo súdu vôbec nedostávame. Hej. Možná, že dostane zo súdu štátna polícia, ale my určite nie. Hej. Takže ja som nevidel žiadne, ani v podstate môj kolega, ktorý to riešil, takže my vlastne bližšie k tomu nevieme povedať, pretože už ďalej pokračoval vo veci obvodné oddelenie a vlastne ako to skončilo, tak to už vlastne... No, pravdepodobne to ešte neskončilo. To vyzerá, no. Tak či už oni dostali nejaké rozhodnutie alebo nedostali, to už ja sa vyjadriť neviem. Hej, takže asi toľko. No, pani poznáme, samozrejme Mestský úrad s ňou riešil niekoľko sporov susedských alebo niekoľko vecí. Môžem jej odkázať len toľko, že ani ochotný úradník nemôže konať nad rámec zákona, takže ústretovosť bola z našej strany. Nie všetko, čo si občan myslí, že by bolo dobre urobiť, mesto urobiť môže. Vo svojom príspevku spojila minimálne dve rôzne veci, kde išlo o právo prechodu jednak ich, tejto rodiny, cez iné pozemky a potom právo prechodu možno susedovcov cez ich pozemky. Ešte čo si pamätám, pani mala záujem odkúpiť malé kúsky mestských pozemkov, ktorými by si vlastne selila možno svoje pozemky, ktoré už vlastní, ale nepáčil sa jej spôsob, akým spôsobom to mesto chcelo predať, lebo my nemôžeme predať pozemky tak niekomu, teda jednému uchádzačovi, s tým, že budeme diskriminovať všetkých ostatných susedovcov. Takže pokiaľ už bol navrhnutý spôsob predaja, a to priamy predaj, kde mohli ponuku predložiť aj všetci tí ostatní susedi, všetky tí ostatní vlastníci susediacich pozemkov, tak už o takýto predaj nemali títo záujem. Takže sú to naozaj občianske spory, v ktorých najlepšie je, keď rozhodne súd, a samozrejme vykonateľnosť rozhodnutia súdu potom je treba aj zabezpečiť. Ale nečakať, že to mestský úrad príde riešiť.